Hello, vidíme sa po tej dobe, zase je to Bonko. Takže, no, dneska hráme DMG Drive. Ale máme takú troška zmenu. Ja som na volante. Áno, počujete správne, som na volante. Máme toto krásne auto. A sme na volante, no. Ideme vyštartovať. No a čo budeme robiť? Sa pýtate. No ja zistívam to na volante, ale nie. Budeme robiť proste rôzne boboviny. Poďme ako sem. Sice to by sa mal ísť asi s terénnym autom, ale tak... Toto je terénne auto úplne. Úplne terénne auto. Ideme troška pridáme. Hopa, hej. O, ne. Takto, dobre. O, nie. Dáš, dobre. Dal si to. Uj. Zatiaľ pohoda. Troška kamenie, v pohode. O. Čo je toto? Skúsime prejsť boku. Krásne. Troška driftíme. Zasa. Ne! Dobre. Zatiaľ sme si až takto auto nepoškodili, aby som to nezaklipol. Ale no, zatiaľ vyzerá v pohode. Hop! Už ideme dole kapcam, toto už to pôjde iba z húrka. O, ne. Dáme plný kotol. Ne! To bola chyba. Ne, ja som si pichol gumu. No to je jedno, ideme ďalej. Dáme si kameru a ideme ďalej. Sice mám tých gumu... O, ne, tak už to rozumiem. Ty si to zbláznil, ja. Poď. Tak, krása, ideme na to. Sice máme zase naprpichnutú gumu. Ne! Okej. Toto mám ako jak, tady mi niekto vysvetlí. Dobre, plný kotol, poď, to dáš. Dobre, v pohode úplne. V pohode sme to dali. A dáme plný. Nemôžeme... Ne! Nepadaj na to, prosím ťa. V pohode. Ideme. Troška pridáme, aby sme to museli nerobili. Strávili celý deň. To je jaká strašne dlhá cesta. Ideme. Nie. O nie. Musím uznať, chcelo by to troška chladiť motor.
To pozrite dole. No. Nie je to zrovna úplne... Nie je to zrovna najideálnejšia teplota motoru. Si neviem prečo, lebo chladič proste nemám, takže... To úplne nedáva zmysel. No tak už tu strávim za chvíľku pol videa. A už ideme na ostroj, ja už kašľam. Ale no tak. No dá. Jak toto ja nemôžem byť reálne? Ja nerozumiem. Dobre, dáme si first person. Ideme, to dáme úplne na pódu. To je úplne v pohode. O nie, o nie, o nie! Vyzerá to, že sme nedopadli zrovna najhoršie. Reálne to čo je? Dobre, musíme ísť do začiatku. Ideme. First person. A ideme na nejakú normálnu cestu. Nie je to zrovna najlepšie, ako najľahšie riadiť ten. Ešte to nie je žiadne auto, ako tu jasne nechce. Za mnou, aj predo mnou. Dobre. Troška doženieme. Troška prachu za nami. Sme po prašnej ceste. To bol dobrý bait. Čauko. Predbiehame ťa. Môžeš prosím spomaliť? Sorry. Nechcel. Tohto typka musíme prebehnúť. On si koleduje. To máš za to. Prečo brzdíš, vole? Vysvetlíš mi prečo brzdíš reálne? Prečo túto zastavujete? Všetkých úplne obehnem. Ne. To nedopadne moc dobre, sa mi zdá. Pohoda. Ideme na pohodu úplne. O nie. O nie! O nie! Auto, čo? No a teraz si dáme troška na zmenu. Na koniec videa si dáme proste niečo úplne. Nejaký drak. Prebárs toto. Aké tu máme rôzne typy. Dáme si toto. Rally Gravel. Pohoda. Čakaj.
Ole! Reálne, ako what? Nie, plný kokon! Prepáč. Nezabačal! No tak, ako fakt, to som zablokoval ten spolu. A ideme ďalej, pohode. Tu sa opraví, to sa vyklepe. Späť, pohode. To nezabačal! Som to v moste? Oh, počkaj, what? Danger. Oh, ne! Počkaj, to musíme ísť na mapu. Toto, počkať, kde to je? Tu je to. Tu sa vieme set route quick travel. Môžeme proste telefonúť. A čo je toto? Ideme to preskúmať. Tu je to. Zapneme si svetla. Zapneme si diaľkové. Low, nie. Chceme diaľkové. My chceme diaľkače. Čo je? OK. Tak nejakú proste. Ale však viem, že není horor. Ne! By sa vysekal. Nič nevidím. Poď. Haló, je tu niekto? Toto není auto stávané na to. What? O ne. Dobre, ideme naspäť. O ne, ja som sa prekotil. Šmýkam sa niekam dolu. Tak to dopadlo. Čo vám poviem? Čo vám poviem? Proste, no.